Je to niečo fantastické, mať deti a záhradu. Toto by som chcela... Nepapaj tú kôru, fuj, to je B. Tina, ty tam fakt chceš zostať bývať? Správne mami to nikdy nevzdávajú. Povedz mi konkrétne jednu jedinú vec, ktorá by mi mala na meste chýbať. My? V druhej sérii vášho seriálu Som mama. Každú stredu o 20.35 na Jojke.